Je to ďalší diel série Nemecky s Jetim. Som v kapitole Základy 1. Španielsko je dobré. Hispania i to je po turecky, to vás nemusí zaujímať. Španien is good. Španielsko je dobré. Žena. Frau. Frau. Der Mann. Muž. Nejaká žena. Eine. Frau. Nejaké dieťa. Ein. Mädchen. Nejaké dievča. Dieťa je Kind. Es ist ein Kind. Tu ho máme. Es ist ein Kind. Je to dieťa. Der Junge, das Mädchen. Junge, chlapec. Das Mädchen, dievča. Die Frau. Tá žena. Das Kind. To dieťa. Es ist ein Mädchen. Je to dievča. Maria, ty si žena. Maria, du bist nejaká žena. Du bist eine Frau. Žena je dobrá. Tvoja žena je dobrá. Nie, iba žena. Kadin je žena. Takže dáme tá žena, die Frau, ist gut. A sme na konci bez chyby.